Od 18. septembra sú podstatné časti miestnych komunikácií na uliciach Gorkého a Energetikov v Prievidzi jednosmerné. Na úsekoch, ktoré zostali obojsmerné, došlo k zmene statickej dopravy. Upozornil nás na to divák e-mailom, z ktorého vyberáme. Pred bytovým domom číslo 194 na ulici Energetikov sme si všimli, že technické služby mesta Prievidza začali maľovať pred panelákom pozdĺžne parkovanie. Žiadne náhradné parkovanie v blízkosti paneláku. Podľa radnice k zjednosmerneniu v tejto lokalite došlo práve kvôli tomu, aby sa mohla regulovať aj statická doprava na sídlisku Kopanice. Tie obojsmerné úseky zostali zachované hlavne kvôli tomu, aby sa nám zlepšil dojazd do niektorých lokalít, či už sú tam prevádzky, alebo teda napríklad základná škola na ulici Energetikov. To státie automobilov bolo už v minulosti značne problematické, pretože úplne nesplňalo zákon, ktorý bol na parkovanie určený, a dalo by sa povedať, že to státie bolo hodne nadivoko a bolo tak ako trošku tolerované zo strany mesta a zo strany mestskej polície. S blížiacou sa účinnosťou chodníkovej novely, ale aj potreby regulovania statickej dopravy na území celého mesta, samospráva pristúpila k vyznačovaniu pozdĺžneho státia. Samozrejme, oproti státiu na Šikmo dôjde k redukcii parkovacích miest. Na obojsmernej časti ulice Energetikov pri základnej škole bol znížený počet parkovacích miest o 11. Tieto parkovacie miesta boli v rozpore s platnou legislatívou a z tohto dôvodu bolo vyznačené pozdĺžne parkovanie v časti, kde vozidla parkovali šikmo. V obojsmerných častiach bude len státie pozdĺžne. V časti ulice, ktorá je zjednosmernená, bude možné naďalej parkovať i na šikmo. Hovorkyňa mesta dodala, že v zjednosmernených častiach sa vyznačilo na ulici Energetikov 21 nových parkovacích miest a na ulici Gorkého 11 nových parkovacích miest, ktoré spĺňajú platnú legislatívu.